6.2. je deň bezpečného internetu. Boli sme sa našich žiakov opýtať, ako si chránia svoje bezpečie na internete. Ako si chrániš svoju bezpečnosť na internete? No ja predovšetkým, buď keď som na nejakých verejných počítačoch alebo cudzých zariadeniach, tak si zapínam režim inkognito, lebo viem, že práve tento režim mi ochráni moje súkromie. Keď sa zabudnem odhlásiť buď z nejakého e-mailu alebo zo sociálnych sietí, tak tento režim to spraví za mňa. Za mňa taký najlepší tip je nezdieľať svoje súkromné a osobné veci. Ďalším takým super nápadom je, že máme možnosť vybrať okruh ľudí, s ktorými to budeme zdieľať, takže určite mať užší výber, s ktorými ľuďmi to zdieľame. No, že mám súkromné účty, aby si to nemohol pozrieť každý, iba blízky. Hlavné je to, aby som nepoužívala žiadne riskantné stránky alebo nezverejňovala svoje osobné informácie na internete, lebo niekedy ľudia vedia s tým robiť veľmi škaredé veci a treba naozaj byť opatrný. Snažím si tam nedávať svoje naozajstné meno. Od kyberšikanovania cez sociálne siete až po digitálnu identitu. Každý rok má Deň bezpečného internetu za cieľ zvýšiť povedomie o vznikajúcich a aktuálnych online problémoch. Vieš, čo máš robiť, keď by ti hrozilo na internete nebezpečenstvo? Neviem úplne presne, ale určite existujú nejaké linky pomoci na internete s nejakými telefónnymi číslami, kam by kľudne mohli ľudia zavolať, ale možno aj polícia. Nemám s tým osobné skúsenosti, ale viem, že sa dá nahlásiť ten účet alebo ten príspevok a potom sa ešte obrátiť na nejakých ľudí, ktorí sú v tomto odborníci. Asi si vypnúť mobil a nejak všetko odstrániť a nebyť aktívny. To je trošku komplikovanejšia téma, lebo na internete sa veľmi jednoducho vie všetko vymazať. Najlepšie je asi toto, také veci riešiť s políciou. Radšej by som to povedala rodičom alebo niekomu, napríklad polícii. Myslíš si, že je pravda, že na internet môžeš zverejniť všetko? Určite nie, pretože každý z nás má nejaké súkromné informácie, ktoré nemusíme dávať do pozornosti druhým ľuďom a každý by si ich mal nechať sám. Fakt si myslím, že mali by sme dávať či na internet alebo na sociálne siete len také veci a také fotky, za ktoré sa aj o 10-15 rokov vôbec nebudeme hanbiť. Samozrejme, že nie, pretože zverejňovanie toho súkromia si vyžiadáva svoju daň. Nie. Prečo? Lebo sú aj také súkromné veci a neviem, ja by som to nezverejnila. Určite nie. Naozaj treba byť veľmi opatrný, lebo k internetu má naozaj každý access a nie je to stále dobré. Nie, môže to niekto zneužiť. Aj napriek tomu, že deti a mladí ľudia používajú internet každý deň, majú v oblasti bezpečného internetu veľkú medzeru. Tak poďte s nami za lepším a bezpečnejším internetom. A čo vy? Používate internet bezpečne? Pre televíziu ZUŠ, Sonia Vivien Bigošová.